Prázdniny sa síce ešte nekončia, ale pomaly je čas sa zamyslieť, ako sa rozlúčiť s tohtoročným letom. Túto možnosť budete mať v Galante. Na miestnom ranči sa bude súťažiť, ale aj oslavovať. Prípravy na rozlúčku s letom sú už v plnom prúde. K organizátorom sa už pripojili aj hasiči a polícia, ktorá bude dozerať na bezpečnosť celej akcie. Napriek tomu bude 31. augusta na Galantskom ranči poriadne horúco, a to vďaka rozpáleným kotlíkom. Uskutoční sa tu už 10. ročník medzinárodného gastrofestivalu vo varení kotlíkových špecialít. Je momentálne prihlásených 55 súťažiacich. Trošku sme to premenovali na gastrofestival medzinárodný, lebo nie je to len o varení gulášov. To medzinárodné sme pridali k tomu, lebo každým rokom chodia aj z Českej republiky, aj z Maďarskej republiky. Naozaj tu bude viac národov. Prisľúbili aj zo Srbska, aj z Ukrajiny. Aj vy sa so svojimi kamarátmi môžete stále zapojiť do medzinárodného gastrofestivalu. Keďže ale ide o súťaž so zaujímavými cenami, musíte sa pripraviť na to, že vaše kulinárske pochuťky budú hodnotiť odborníci, ktorým nič neunikne. Každým rokom je nezávislá porota postavená z podnikateľov gastronómii z nášho regiónu. Na čele tejto poroty stojí vždy nezávislý pán Kováč Jánoš z Maďarska, potvrdil účasť aj tohto roku, do 30. nie je problém sa prihlásiť. Na svoje si prídu aj deti, čakať na nich budú profesionálni zabávači, detský kútik, malovanie na tvára, iné atrakcie. V podvečerných hodinách sa k slovu dostanú známe tváre zo sveta showbiznisu. Radio City na ranči totiž oslávi svoje 15. narodeniny. Hlavnou hviezdou večera bude Kali, Eusebio, maďarský DJ, veľmi slávny, topkový z Maďarskej republiky Baraňatila a kopec ďalších vystupujúcich, účinkujúcich. Viktor Bokor, Televízia Krea.